sa nám blíži tá veľká noc, tak poďte sa pohrať s vodou. Tam po mojej pravej ruke už sa chystá perfektné stanovisko, kde sa s vodou zhadzujú poháriky. A všetci! Okolná Vlčice, Park Slobody. Chcete sem prísť? Prídite. Zažijete, čo ste si nič život nezažili. To znamená, že hľadanie vajíčok, večerná diskotéka. A ja? Aké je to milovanie, aká je to láska. Ja ju ľúbim, ona mňa nie. Aké je to milovanie.